Kresťania na adventných vencoch dnes pália prvú sviečku. Slovo advent pochádza z latinského adventus a znamená príchod. Symbolom adventného obdobia, ktoré trvá 4 týždne, je adventný veniec so 4 sviecami. Tie sa postupne zapaľujú počas 4 adventných nediel. V tomto období nás očakávajú početné podujatia v cirkvi, ale aj na poli kultúrnom. O týchto udalostiach, ale tiež aj o úspechoch pazovských žiakov budeme hovoriť v pokračovaní relácie. Dobrý deň a vítejte. Teda to, čo nás čoskoro očakáva na budúci týždeň, totiž už behom tohto týždňa je memoriál Juraja Ondríka a práve o tom, čo nám všetko tento ročník prináša, keď ide o kultúrne podujatia, povie môj dnešný host Vladislav Pop, tajomník Slovenského spolku Hrdinu Jána Krčmaríka. Vítaj v relácii a čo tu prináša tohto ročný memoriál? Ďakujem na privítanie. No, tohto ročný 24. poradie festival Memoriál Juraja Ondríka, ktorý sa prvýkrát uskutočnil ešte v 1993 roku a v roku 1999 sa neuskutočnil, vieme všetci prečo. No, tohto roku prináša viacero zaujímavých udalostí. Začne sa už vo štvrtok 7. decembra o 20. hodine, keď vystúpia členovia Slovenského divadla VHV zo Starej Pazovy s veselohrou Dialo v raji manželskom v režii Janičky Balažovej. Pokračujeme potom v piatok o 12. hodine na staropazovskom cintoríne pri hrobke Juraja Ondríka, kde mu vzdávajú všetci divadelníci vlastne úctu, ako čo to býva každoročne. A pokračovať budeme v staropazovskej divadelnej sieni, keď vystúpia hostia členovia Slovenského divadla VHV, scéna v Bašskom Petrovci s predstavením Vtáci v dome v režii Petra Serge Budka. Potom ďalší hostia, ktorí vystúpia na tohtoročnom memoriále, budú členovia Kovačického folklórno-tanečného a spevackého súboru, keď vystúpia so svojím celovečerným programom. Teda hostia z Kovačice, ktorí majú, zdá sa mi, príliš zaujímavý program pod názvom Dedina v speve a tanci, alebo Dedina spieva, tak? Áno. No, to sú zoskupení viacero členov, kde vystúpia folklórny súbor Rozmarín, spevacké skupiny, ľudový orchester a členovia divadelného súboru Kokran. No a v nedeľu taktiež v rámci memoriálu Juraja Ondríka sa bude v staropazovskom kostole konať humanitný ekumenický koncert, kde vystúpia spevacké zbory. Cirkevný spevacký zbor z Zemunu. Očakáva sa možno príchod aj cirkevného spevackého zboru z Novej Pazovy a zmiešaný spevacký zbor Tilia. Teda to sú všetky tie programy od divadla po spev, lebo vlastne Juraj Ondrík bol zasvetený do všetkých týchto druhov umenia. Áno, on v Slovenskom spolku bol aj hercom, aj režisérom, aj písal texty, drámy, takže aj spieval, takže vo všetkých formách sa prejavil. A bol príliš aj úspešný. Vo všetkom. Teda aj hral, aj režíroval. Ty si ho osobne poznal a tiež spolupracoval s ním. Áno, ja som spolupracoval dávno v divadelnom predstavení Huhu Hamlet, kde on bol režisér a ja som tam hral Hamleta. No, tam v tom divadle bolo viacero mladých hercov, ktorí sú teraz aj skúsení, nie aj, ale sú skúsení. Takže mal také posolstvo, že aj mladých hercov vypestovával. Tak potom memoriál je vlastne
príčina, čiže je aj preto, aby sa vzdala úcta osobe, ktorá nechala pekné stopy kultúrne, nie že iba nechala stopy, ale vlastne aj svojich nástupcov v tom všetkom, čo robil Juraj Ondrík teda. Áno, práve kvôli tomu sme aj v tom dávnom 93. roku aj začali s týmto memoriálom a nádam sa, že budeme pokračovať aj budúce generácie, ktoré prídu po nás, že budú pokračovať v tomto peknom myslím, podujatí. Len nech povieme záverom, keď ide o tieto večerné programy, teda dve divadelné predstavenia, tiež potom aj folklórny program a program v kostole, kedy sa začínajú a či sú vstupenky, alebo bude vstup voľný? No tieto aktivity, ktoré sa budú konať v divadelnej sále, začínajú o 20. hodine, vstupenky budú po 200 dinárov. A ako vieme, v Slovenskom evanjelickom kostole ten koncert sa začne o 18. hodine. Vďaka teda za účasť v našej relácii, v ktorej my pokračujeme na iné témy. Každú zimu značnú časť rodinného rozpočtu musíme vyčleniť na vyhrievanie príbytkov. A za každým si kladieme otázku, aký energent si zvoliť. Drevo, uhlie, pelety, elektrický prúd, plyn alebo brikety. Čo je najvýhodnejšie? Alebo ako, aby koza bola sýta a kapusta celá? Brikety sú ekopalivo rastlinného pôvodu. Možno ich vyhotoviť zo slamy, ba aj sena, ďateliny, ale aj zo sojovej slamy, kukurniska, drevenej ostružiny, piliny. Jeden kubický meter briketom môže mať kalorickú hodnotu aj 3 až 4 kubické metre dreva na kúrenie. Ako ekopalivo, brikety sú čoraz zastúpenejšie. My sme v lani spravili týchto briketov 1200 kusov. Aj mali sme 70 vriec mletie haluzy. Toto, keď sme strovili, tých 100 tisíc, aj keľko som vrajo, 200 kusov či ako, aj tie haluzy sme strovili, aj 2 metry dreva. Moja kúpila 4 metry, bála sa, že nebude dosť. Bolo dosť, ešte aj ostalo. Od tých 4 metrov 2 metry ešte ostalo za túto zimu. A za túto zimu sme zrichtovali tie 2 metry a sme zrichtovali 1500 kusov týchto peletov aj 100 kusov vriec haluzy na mletie. Tak mám nádej, že táto zima nebude ako tá. Tá bola mocná. Treba pripomenúť, že Toutovci z Begeča vyhrievajú miestnosti v rozlohe okolo 40 štvorcových metrov. Aj keď nakladiem haluzy, jedno vrecko, to vám ukážem, ako ja to robím, haluzy, aj položíme jedno toto drevo, jedno, eventuálno dva, ni viac, aj tieto ka jednu, lebo dva brikety. Toto ka je kartón, aj pilevina od šmirgle. Pilevina, aj tá troška ako od pile, ale viac je od šmirgle, od tvrdého dreva. Tak toto ka prigúši troška ohem, lebo od tých haluzov by sa nemohlo vnútri vydržať. Haluziny z ovocných sadov a vinohradov v Begeči je neúrekom. Jurejovi Toutovi ich známi vďačne dajú. Na výrobu briketov využíva kartón a drevené piliny, namočené do vody. Aj naplním tieto kalupy všetké do mašine. Keď to naplním do mašine, odložím to, potom toto spúšťam dolu. Potom s dizelicou toto všetko stískam dolu. Stískam dolu a tu jesto tie dierke, keď voda tečie. Tá voda tečie do tohto korita, tu jesto jedna diera, tečie do suda. Ponovo tú vodu vraciam tam, do mikseru, kde sam spilinov. Jednu te istú vodu. Aj troví sa voda, potom myslím dolievať. Keď sa voda stečie, brikety sú hotové. Potom sa cez leto sušia. 12 briketov vyhotoví stroj, ktorý Juraj Toth urobil sám z recyklovaného materiálu. Podobne ako aj stroj na sekanie haluziny. Na balíčkovanie zdrobených haluzov dá sa využiť papier z koncentrátu. Toto je lievik, s ktorým ja pakujem haluzy. Znamená taktoka.
To je štanicla, ker už sme spravili. Znači, keď ju nataknem tu, zapnem toto dno. Veznem drobne haluzy, vysypem sem. A potom mám toto drevo, ak neplním teraz, znači, toto drevo, aj to nabijem do vrha. Skoro do vrha nabijem. Potom týmto istým drevom preženiem všetok materiál do štanicli. Aj štanicla býva plná. Môžem ju zalepiť, aj nemyslím. My sa hrejeme zadarme. Len je, trošku je robota. 3 dni, 4, do týždňa som lev to vonku. 10 vreckov, 10 briketov, aj 10 kuštuchov dreva, to je celý deň. Od rána, keď staneme 8-9 hodín, trošku dlhšie spíme, ale potom za to večer do 12 sedíme. Aj noc je teplo. E tak. Znači, toto, aj pilina, aj to drevo, ak povieme, že sme nepokúrili v lani 4 metry, potom je aj to drevo zadarme tohto roku. Biomasa je všade vôkol nás. Ak ju máte k dispozícii, potrebné je len trochu času, zručnosti, priestoru, dobrej vôle a brikety si môžete aj sami vyhotoviť. Príbytky budú teple, využijete biomasu a určite ušetríte značnú sumu peňazí. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy mala svojho predstaviteľa aj v tomto roku na ekologickej súťaži Eko Odraz. Andrej Simendič obsadil tam tretie miesto. Žiak 7. ročníka Andrej Simendič zo Starej Pazovy preukázal závidenia hodné poznatky v online kvalifikačnej súťaži na tému Trvalo udržateľný rozvoj životného prostredia, ktorá sa uskutočnila 11. novembra a potom 25. nasledovala republiková súťaž Eko Odraz. Bolo tam mnoho detí z iných miest a test bol ťažší, ako čo som ja očakával. A nakoniec som dokázal byť tretie miesto. Čo mu sa dáva dôraz? Možno spracovaniu odpadu, alebo na čo tak najviac? Najviac sa tam hovorilo o recyklovaní, o tom napríklad, že je to mnoho týchto materiálov, ktoré vždy ostanú na zemi. O tom sa najviac robilo, potom o depóniách. Učili sme to sa depónie, čo sa takto ká smetlišta. Aj tak. Ja som veľmi spokojná z jednej strany aj ako mentor Andrejov skrz získaných týchto odmenení. Makar, toto nie je prvé závodenie, ktoré Andrej mal z ekológii. Andrej je dieťa, ktorý strašne chce prírodu. Možno to je dôvod, skrz čoho toľký prejavuje záujem o tú ekológiu. On aj v lani mal na republikovom, bol na republikovom závodení. Tohto roku viacej u žiakov sa zapojilo na závodenie. Ale z našej školy, ale Lem Andrejovi sa podarilo ísť na tú republikovú súťaž. Očakávam, že na rok už aj viacej detí pôjde ďalej na tú republikovú súťaž. Kvalifikácia a potom aj odchod do Boru predstavuje novú, peknú a vzácnú skúsenosť pre všetkých. Mne bolo zaujímavé aj jedno aj druhé, pretože tu sa závodím s časom. Proste ukážem to, koľko ja vlastne viem o tom o prírode. A potom závodení v Bore, bolo tam aj dosť kamaráčenia. Aj z druhej strany som veľmi spokojná, lebo keď som počúvala deti v kombíku, keď sme cestovali, počúvala som okrem tých vedomostí, ktoré sa oni učili a prichystávali sa za toto závodenie, počúvala som aj ich komentári, oni mali takú diskusiu, na ktorej by mohli závidieť mnohí aj dospelí ľudia. Oni prichádzali k mnohým riešeniam, čo sa týka ekológie, či problémov riešavaní v našom meste, či v štáte, alebo vôbec na planete Zemi. Tak som taká bola spokojná, že predsa našu planetu nechávame v dobrých rukách. Znamená to, čo naša generácia, naša súčasná doba zničila našu planetu, že oni alebo ju zachránia, alebo aspoň nebudú ničiť
koľko sme my to urobili. Prípravy a samotné súťaže prebiehali v srbčine a Andrej tie úspešne absolvoval napriek tomu, že navštevuje slovenskú základnú školu. Testy boli v srbčine, čo znamená, že naše deti sú len v prednosti, lebo môžu v istom momente robiť aj v srbčine, aj v slovenčine testy, znamená, nemajú tú jazykovú bariéru, o ktorej často ľudia diskutujú, že ak dieťa zakončí slovenskú školu, že nemôže sa ľahko zapojiť do výuky alebo do nejakých testov v srbčine. Znamená, týmto sme dokázali, že predsa znamená ide makar na prednášky po slovenčine, testy bez problému robil aj v srbčine. Ekológia je veľmi zaujímavá. Láka ma tam ako láska v prírode a že chcem, ako poviem, pozbudiť ľudí, aby menej znečisťovali okolie. Mám odkaz a to je, že by mali chrániť prostredie a že ten každý kúsok smeti, aj ten najmenší papierik môže znečistiť životné prostredie, ak sa napríklad nerecykluje alebo tak. Medzi vyše 120 účastníkov zo Staropazovskej obce na súťaži EkoOdraz boli šiesti predstavitelia. Stredisko pre mladé talenty v Bore za podpory Ministerstva ochrany životného prostredia poukazuje na tento spôsob na momentálne najväčší problém ľudstva. Je to odpad. Na základnej škole Jána Čajaka v Bartskom Petrovci 25. novembra bežného roku sa konala 18. poradie Makovička a tej sa zúčastnili aj tri žiačky Staropazovskej základnej školy Janka Čvelíka. Tretie miesto v grafickej dielni na 18. Makovičke výtvarnom tábore pre základoškolákov obsadila Ela Balážová, osmačka školy Janka Čmelíka. V sochárskej dielni Jana Jašová, Dejna Domoniová obsadili tiež tretie miesto pre spoločnú sochu. Všetkým to bola prvá účasť a z Petrovca sa vrátili s peknými dojmami. Najprv sme sa podelili ako do troch skupín. Jedni šli na malierskú dielnu, jedni na sochárskú, ja som šla na grafickú. My sme tam vyrezávali linorez, aj potom sme robili otlačky. Prečo si si zvolila práve túto dielňu? Pretože myslím, že je veľmi zaujímavý celý proces toho, aj vyrezávania, aj otlačania a bolo mi to zaujímavé aj vidieť, ako sa to robí v skutočnosti. Ste sa možno zvlášť pripravali s profesorom tu na Pazove na tú súťaž, alebo? Nepripravali sme sa, ale každý rok zrobíme s tým ako linorezom, takže som už bola pripravená. Bola nejaká zvláštna téma, alebo voľná? Čo si robila? Téma bola cirkus, takže som ja nakreslila klauna aj slona aj tak. Prečo je všetko dôležitá takáto súťaž, takéto stretnutie? Sami tam aj kamaráti, či aj učíte? Áno, bolo dosť detí a mnohých aj kamarátov sme spoznali nových a aj bolo veľmi pekný tak. Takéto dielne sú na to, aby sa žiaci zoznámili s novými kamarátmi, iným prostredím, ale aj niečo sa naučili od svojich mentorov, ktorí ich tam viedli. Páčila sa mi aj celá škola, aj všetci profesori, čo tam robia, aj všetky kabinety a všetko, čo sme tam videli. V ktorej si tie dielne učinkovala? Ja som učinkovala v sochárskej dielni. Prečo? Pretože chceli sme robiť tie sochy a mňa a moji priateľky to bolo veľmi zaujímavé. Téma boli živočíchy a ja som robila sochu malého lieta. Robila som spolu s mojou priateľkou Janou Jašou. Teda vy dve ste boli tam, ste spoločnú prácu urobili. Vás vôbec zaujíma výtvarná kultúra, sochárstvo? Áno, to je pre nás niečo veľmi pekné a zaujímavé. Pazovská škola sa každoročne zúčastňuje tohto podujatia, pre ktoré žiakov pripravuje Jan Agarský, profesor výtvarnej kultúry. Pred týždňom v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov prebiehala muzikologická konferencia. Každoročné organizované vystupovanie hudobných odborníkov z radov vojvodinských Slovákov sa organizuje s cieľom skúmať, vlastne dokumentovať a zveľaďovať hudobné dedičstvo a súčasné formy hudobného prejavu tunajšej slovenskej komunity. Teda oslavil sa už aj 13. ročník.
Tentokrát si za ústrednú tému zvolili slovenských hudobných skladateľov, ktorí pôsobili v prostredí vojvodinských Slovákov a bližšie tak ozrejmili niektoré aspekty hudobného života. 13. ročník muzikologickej konferencie prebiehal v znamení témy Slovenskí hudobní skladatelia z Vojvodiny, na ktorú zareagovalo niekoľko odborníkov. Referovali muzikológovia zo slovenských vojvodinských prostredí, z Bratislavy, Banskej Bystrice a Belehradu. Svojou prítomnosťou podujatie poctil aj skladateľ, upravovateľ a dirigent Mirko Šolc, širšej verejnosti známy ako interpret jazzovej hudby na harmonike. Prvo želím da se zahvalim što su me zvali Slovanci, pošto sam ja Slovak i po ocu i po majci i da volim što sam Slovak. To i mnogi u Beogradu i Zemunu i ne znaju, niko me nije ni pitao šta sam. Jer neko kad me pitao šta sam, ja kažem muzičar. Kao profesor na fakultetu... Keďže som profesorkou na fakulte, za sebou mám veľa prednášok, ale táto dnešná sa líši od ostatných, pretože má emotívny ráz, lebo som hovorila o tvorbe môjho otca. Mirko Šolc je hudobník, ktorý poznačil obdobie 50. až 90. rokov minulého storočia. Je jedným z pionierov jazzu v tomto prostredí. Vyšli mu 4 CD-čka jazzovej hudby, z čoho je jeden vokálny a ostatné instrumentálne. Veľkú časť svojej tvorby venoval detskej hudbe. Práve teraz má uzrieť svetlo sveta aj jedna zbierka piesní, na ktorých vyrástli mnohé generácie. Veľmi som spokojná, že môj otec aj v treťom období dostáva uznania pre svoju prácu. Bolo mi cťou účinkovať na konferencii a hovoriť o jeho hudbe. Priviedla som aj dvoch výborných belehradských jazzových hudobníkov. Da naraz taka zna i dođe bolni čas, nek ti tugu krije glas. Prítomným predstavili tvorbu Martina Kmeťa, Juraja Súdiho, Jana Podradského a okrem iného predstavili aj činnosť Národného osvetového centra, Literárneho a hudobného múzea z Banskej Bystrice, ako aj Hudobného centra z Bratislavy. Hudobné centrum je inštitúcia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky zameraná na dokumentáciu a propagáciu slovenskej hudobnej kultúry. Osobne som zodpovedná za oddelenie dokumentácie a informatiky a snažíme sa zmapovať osobnosti slovenskej hudby, podujatia, hudobné telesa, ktoré pôsobia. A teším sa, že sa môžem zoznámiť s činnosťou hudobníkov a muzikologov tu na vo Vojvodine. Určite už v tejto chvíli sa otvára pre tu na vašich hudobníkov a ľudí, ktorí pôsobia v oblasti hudby, možnosť zariadiť sa do adresára, hudobného adresára. A potom sú tu naozaj osobnosti, ktoré si zaslúžia mať. My tomu hovoríme profil, ale v podstate sa snažíme viesť naozaj databázu významných osobností hudby, či už skladateľov alebo interpretov z rôznych žánrov. A iste radi doplníme informácie, ktoré nám z tejto oblasti chýbajú z vášho územia. Keď si človek uvedomí a keď si pozrie tie ročníky dozadu, tak vlastne vidíme, že koľko mien sa tu vystriedalo, koľko osobností z oblasti hudby a aj od nás, ale najmä zo Slovenska sme mali príležitosť privítať tu na, v Novom Sade. Čiže buď to boli pracovníci Ústavu hudobnej vedy Slovenskej akadémie vied, alebo Slovenského rozhlasu, alebo rôznych iných príspevkových organizácií Ministerstva kultúry napríklad. Tak a každý z týchto, alebo vlastne aj univerzitní profesori, alebo proste ľudia osobnosti zo sveta hudby, každý z nich sa predstavil, alebo dal si takú námahu, že vlastne robil výskum a hľadal, čo to napríklad o tých vojvodinských Slovákoch máme zapísané alebo uložené v nejakých archívoch, dokumentačných strediskách na Slovensku. Hej? Takže všetky tie osobnosti a príspevky, ktoré nám poskytli do nášho zborníka, vlastne priniesli niečo nové. Nebyť zborníkov, nebyť konferencie, by sme to o to boli ukratení. V rámci konferencie otvorili výstavu ľudové hudobné nástroje na Slovensku a predstavili aj zborník z minuloročného podujatia. V
Po tomto príspevku ešte slovko dve o ústave pre kultúru, ale tentokrát o činnosti. Stretnutie v Pazove s Annou Krčenovou-Leskovac, riaditeľkou Ústavu pre kultúru Slovákov vo Vojvodine, teda využijeme na rozprávku o tom, čo sa deje v ústave, ako prebieha činnosť a aké sú plány, samozrejme do konca roka, lebo blíži sa už ten koniec roka, keď robíme súvahu toho, čo je urobené. A samozrejme, že niekde začiatkom roka ústav oslavuje svoje narodeniny. Anna, vítejte v Starej Pazove, teda čo toho aktuálneho v ústave v týchto novembrových dňoch? Ďakujem za privítanie a prajem dobrý deň vašim divákom. Teda v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov je rušné obdobie. Očakáva nás promócia bibliografie, selektívnej bibliografie staropazovského rodáka Miroslava Benku. A potom už venujeme pozornosť tým najmladším vianočnou rozprávkou, tesne pred Vianociami. A ako si povedala, súvahu roka a pomaličky plány na nadchádzajúci rok, čiže program práce 2018. Vymenený je štatút nášho ústavu, našej ustanovizne. V súlade s tým máme programovú radu, ktorá rozanalyzuje všetky tie návrhy a na základe toho sa urobí program práce. Samozrejme, všetky vaše aktivity, všetky podujatia možno aj dočítať na webovej stránke. Pravda, že portál je niečo, čo jestuje od založenia ústavu, teda pomaličky plných 10 rokov. Verím, že spĺňa svoje poslanie. Máme dopisovateľov aj zo Starej Pazovy, aj zo všetkých prostredí, takmer všetkých prostredí, pretože kapacity zamestnancov v ústave sú malé a proste nestačíme všetko odsledovať my fyzicky. Sú udalosti, ktoré sa, čiže sú termíny, v ktorých sa prelínajú udalosti. Povedzme, mne je konkrétne ľúto, že som tohto ročný divadelný Vavrín v Starej Pazove nestačila odsledovať v celku. Teda sú iba 2-3 predstavenia, ktoré som sledovala. Síce som viacej sledovala ako ochotníčka, divadelníčka v kultúrnom stredisku v Kysáči, kým som robila. Je mi to ľúto. Ale proste nedokážeme byť, je tak, na jednom mieste, čiže na niekoľkých miestach v rovnaký čas. Ústav podporuje, účinkuje v organizácii takýchto podujatí, ako je Slovenská prehliadka a podobné. No zvykli sme si, že z ústavu vychádzajú často aj publikácie. Či sa niečo možno chystá? Áno, ale ako som povedala, už máme niekoľko návrhov na určité si publikácie aj v rámci našej edície doktorskej dizertácie, ale aj keď ide o výtvarné monografie. Takže verím, že náplň aj programu práce na rok bude veľmi bohatá. O rok oslávite ktoré narodeniny? 10. Adventom sa začína nový cirkevný rok. Adventná predvianočná príprava sa spomína v Ríme už za pápeža Leva I. Veľkého v rokoch 440 až 461. Iný záznam o advente pochádza z Francúzska, kde koncil v meste Macon v roku 582 nariadil, aby sa príprava na slávenie vianočných sviatkov začala od prvej nedele po sviatku svätého Martina. Práve o tomto sviatku, čiže o vianočných sviatkoch, sa venujeme trochu viacej v náboženskej časti tejto relácie. Vážení diváci, srdečne vás zdravím na začiatku nového cirkevného roka. Kto by povedal, že tak rýchlo prebehne aj minulý cirkevný rok, tak človek má dojem, že prednedávnom sme boli v vianočných obdobiach, rôznych aktivitách, ktoré sme mali. Len prednedávnom sme mali veľkonočné sviatky, svetodušné a potom to obdobie tzv. Bezslávnostné, a aj hľa, znova začíname ten cyklus nového cirkevného roka. Ako vieme, cirkevný rok sa začína práve
pekným adventným obdobím. Slovičko advent má svoj latinský pôvod a znamená príchod. V tomto období veriaci ľudia si uvedomujú dve skutočnosti. Prvá z nich je, že ešte v starej zmluve bolo predpovedané o príchode Mesiáša, spasiteľa sveta, Božieho syna, ktorého my poznáme ako Pán Ježiš Kristus. A druhá rovina, v ktorej sa pohybujeme v tomto adventnom období, je rovina toho príchodu druhého, tiež Pána Ježiša Krista, keď bude súdiť, ako vyznávame živých i mŕtvych. Teda aj rôzne aktivity, ktoré máme v rámci cirkevného zboru a ktorých je viac ako inokedy, v tomto tzv. Tichom adventnom období sú sústredené na tieto dve témy. Skúmame zo starej zmluvy, zo židovských proroctiev o prichádzajúcom Mesiášovi a tiež pozeráme na to, čo napríklad v zjavení svätého Jána v poslednej biblickej knihe je nám opísané, ako to bude pri jeho druhom príchode. Dovoľte mi, aby sme dnes trošku hlbšie sa zamysleli nad tým predpovedaným príchodom Pána Ježiša Krista na túto zem. Najmä o tomto píšu proroci. Medzi nimi sa najviac vyskytuje proroctiev ohľadom tzv. Ebed Jahve, čo po hebrejsky znamená trpiaceho služobníka v proroctve Izaiášovom. Je zvláštne a zaujímavé, ako do detailu prorok Izaiáš mnohé stáročia pred príchodom Pána Ježiša Krista na túto zem opisuje najmä jeho utrpenie. Opisuje doslovne, že on bol prebodnutý pre naše hriechy. Jeho jazvami a jeho ránami sa nám dostalo uzdravenia. Ešte dosť proroctiev o trpiacom Božom služobníkovi nachádzame aj v žalmoch. Dokonca sám Pán Ježiš Kristus sa pozýva na žalmy a keď umiera, recituje v podstate jeden žalm, kde hovorí: Bože môj, prečo si ma opustil, prečo si ďaleko od mojej tváre a podobne. Tiež aj proroctvá sú aj o tom, že napríklad o oblečenie Pána Ježiša Krista, o jeho plášť losovali, tiež, že mu podali trpké popiť pred ocot, pred jeho utrpením. To je všetko predpovedané do takýchto drobných detailov v starej zmluve. Čo je zaujímavé z týchto starozmluvných proroctiev a čo dnes napríklad judaizmus zdôrazňuje, je to, že oni vnímajú tieto proroctva o prichádzajúcom Mesiášovi aj z iného pohľadu. Podľa nich ten Mesiáš má splniť to, že na zemi bude absolútny mier a pokoj. Tiež má splniť to, že spravodliví budú odmenení, že tí zlí budú potrestaní. Tiež to, že Izrael bude v svojej krajine žiť. A tie starozmluvné proroctvá judaizmus aj dnes vníma viacej ako uskutočnenie Božej vôle, Božej harmonie na tejto zemi. A hovoria, že keďže Ježiš Kristus nesplnil tieto proroctvá, tak pre nich on ešte nie je Mesiášom a ešte čakajú Mesiáša. Ale zaujímavé je, že aj my, kresťania, očakávame splnenie tohto, čo aj judaizmus ešte dodnes hovorí, ale nie teraz, alebo pred 2000 rokmi, čo sa dialo, ale očakávame tiež v budúcnosti pri jeho druhom príchode, o ktorom si povieme na budúce. My veríme, že v tom jeho prvom príchode viac išlo o duchovné Božie kráľovstvo. Sám Pán Ježiš Kristus hovorí, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta, ale z iného sveta.
tiež hovorí, kráľovstvo Božie je nie v tomto svete, ale je vo vás, v ľudskom srdci, v duchovnej oblasti nášho bytia. Tak z tohto aspektu my, kresťania, veríme, áno, Ježiš Kristus je Mesiáš našich duší, našich srdc, tam sa uskutočňuje Božie kráľovstvo, Božia harmónia, Boží pokoj, keď pred Neho prichádzame, keď od Neho si pýtame odpustenie našich hriech, keď dostávame pokoj s Bohom a keď budujeme tento pokoj aj s našimi blížnymi, keď žijeme podľa Jeho učenia, učenia Mesiáša Pána Ježiša Krista. Ale zároveň očakávame spolu so Židmi aj my Jeho príchod, keď aj túto zem zmení na lepšie miesto, než je dnešné. A preto žijeme v nádeji. A preto pre nás toto adventné očakávanie na zvláštny príchod Pána Ježiša Krista, ktorý prežívame v rámci vianočných sviatkov, je pre nás jednou prekrásnou skúsenosťou. Najmä pre vás, aj pre všetkých ľudí, ktorí aj tu v Starej Pazove sa môžeme zapojiť do rôznych udalostí, ktoré organizujeme v advente a ktoré nie sú v iných obdobiach cirkevného roka. Tak napríklad v období adventu mávame každý útorok a v piatok o 8 hodine ráno v kostole tzv. Rorátne služby Božie. Na nich je krásny predspev prorok svätý Izaiáš predpovedal hovoriac: rozsudajte nebesá z hora a oblaky nech lejú spravodlivosť. A skúmame vlastne tie proroctvá o prichádzajúcom Mesiášovi. S týmito rorátnymi službami Božími mnohí z vás, milí naši diváci, a najmä vy starší, sú spojené spomienky z detstva. Nejedna teraz už starenka mi hovorí, že ako to bolo, keď roráty boli ráno, asi o 5:30, a keď sa vyobliekali do tých našich krásnych krojov, a keď vonku bolo veľa snehu, a keď vrzgali pod nohami, proste vrzgal ten sneh, a išli ako rodina na tieto roráty, keď kostol bol plný ľudí, ktorí počúvali s zápalom a s ochotou o tých proroctvách o prichádzajúcom Mesiášovi. V dnešnej dobe je menej tých, ktorí chodia na roráty, ale ja vás vrele povzbudzujem, aby ste prišli a aby sme spoločne počuli o tom, čo nám hovoria proroci o prichádzajúcom Mesiášovi. Potom ďalej v tomto tichom adventnom období sa začínajú aj biblické hodiny, ktoré máme tu na našej fare. Vrele vás pozývam na toto krásne, spontánnejšie kamarátenie. To nie sú služby Božie, je to vlastne čas, keď strávime pri piesniach, pri Božom slove. Často pozeráme všelijaké dokumentárne filmy, niekedy aj diskutujeme na rôzne biblické témy. A to je každý štvrtok, počnúc od tohto nášho adventného obdobia až do Veľkej noci, s tým, že pol hodiny skôr, teda už o 5:30 sa zhromažďujeme a cvičíme sa nové piesne z evanjelického spevníka aj z funebrala, aby sme čo krajšie tu na v Starej Pazove spievali, či už v kostole, či doma, či na pohreboch, kdekoľvek na slávu Božiu. Učíme sa novým pesničkám a tiež si upevňujeme aj tie staršie. A ktoré sa ľuďom páčia, tiež môžu povedať, zaspievajme si ich. A potom v tomto adventnom období organizujeme aj rôzne iné humanitárne koncerty, vianočný bazár a podobne. Keď Pán dá, tak už ďalšia nedeľa, druhá adventná, bude pre nás krásnou príležitosťou, aby sme mali ekumenický humanitárny koncert v našom kostole, kde spoločne z rôznych kresťanských konfesí my, kresťania, budeme na slávu Božiu zhromaždení a vypočujeme si krásne kresťanské a aj tie vianočné a adventné skladby. Nech Pán Boh požehná aj tento nový začiatok v novom cirkevnom roku. Nech nám všetkým dá
svoju pomoc, aby sme boli úspešnejší, aby sme boli užitočnejší našim blížnym, aby sme žili v nádeji, ktorú na ne viera prichádzajúceho Mesiáša Ježiša Krista môže dať. Amen. Približili sme sa aj ku koncu tohto dnešného vysielania. Záverom toho vám ešte pripomíname, teda aby ste si urobili rozvrh a našli času aj na tie adventné programy v Staropazovskom kostole, ale tiež aj na programy, ktoré sa organizujú v rámci memoriála Juraja Ondrika. Samozrejme, že my budeme s vami tu nás znovu o týždeň a dovtedy pripravujeme nové, nazdáme sa, že pre vás zaujímavé témy. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré. Dovidenia.